Tak čaute ľudia. 10 minút na natočenie tohto videa a ja budem 10 minút rozmýšľať, že či tam pôjdem alebo nie. Ticho. Však svietiš, nemáš sa čo báť, že? Musíš tam dojsť a ja si tam osvietím, guys. Nemám dobrý pocit z toho. I need papuče. Daj si ju. Troška sa bojím. Bojím gangsta. Super. OK, ľudia. We are in business. Tak nič, dvere nefungujú. OK. Moja gana. Ľudia, zobral som si nejakú random dozičku, čo som dostal. Sediečka pre moju vzdátú crush. Ikej lásku. Moja života. Si fúkajce tam. Fúkajce, ľudia, pozrite. Na čo mi sme? Wow. Vidíte, OK? Tu máme rožky, guys. Ja sa bojím nášho basementu. A.k.a. sklepa, a.k.a. neviem, jak sa to volá. Jej, poker karty. Just what you need. Tu máme milovci. Čo za kravovec, netuším. Takú bavečku troška sa môže, tak to mám miesto rovno. Alebo tam vzadu. No guys, za týchto 10 minút chcem aj niečo urobiť, víte jak? A v prvom rade prežiť a nezničiť svoj strach. Wow, guys! Náš je zničený. Zničený počítač. Čo to? Nie, som ničený. I can open it. Guys, check this out. Inak ľudia vidia Bandy and the Dark Revival, a.k.a. dvojka na konzoli, takže budem mať čo hrať, ale nenatočím to, lebo neviem natáčať na playku. To je divný zvuk. Dobre? Vidím, že niečo začalo už. Nebudem tu v tichu. To je blízko. Dúfam, že to prežijem, guys. To je ťažké. Fakt ťažké, ty vole. To veľa rock and roll. Hey, try to open this. Videli ste? Prečo sa to nedá zatvoriť? DVD prehrávač. Can I get it out? Zdá sa, že to nefunguje. Like za to, že to nefunguje.
My máme už iné paličky. Wow. Guys, čekajte. No. Čekajte, this. Čekajte, toto sa stane. Jak to, kde to dám? Tu? Hovorím tomu Star Wars, guys. Nestlačiť. Kalibruj to. 5 minút. Celkom divný Star Wars. Guys, máme len 6 minút, to není dobré. Teda už sme ticho. To sa zmenšilo. Opatrne. Niekto mi tu píše, že cez blabla. Okay. Maybe this could help us. Možno z toho bude viac častí. Budem tu dlhšie. No, dá sa toto otvoriť? Ukáž, to je šuflík. Ukáž, to je šuflík. Daj. To je menšie. Guys. Vypadli z toho kúsky, to je super. Okay. To som jak spravil. Toto video môže mať aspoň 10 minút, super. Však mám voľný 1 trilión giga, to by som mohla natočiť veľa hodín. Necháme to tak, ako keby sa nič nestalo. Prd chcem počuť od vás, ďakujem. Vy. Okej, ide. Ešte to srdiečko. A.k.a. niečo promákaš. A.k.a. tu, ktoré som sa vzdal. Skúsim to niečím naplniť, ale celkom strach. Čím to ale naplním? Super klávesnica. Začalo fungovať. OK, čím to naplníme, guys? Testom. Múka polohrubá, super. Múka kolobruhu som vždy chcel. OK. Večko. Celkom kartičky. To srdce musím niečo naplniť, že? Máme tu potom modré a tie sú... To je VD. Čo je VD? Pýtaš to dáš na začiatok D, je to DVD. Lebo vymienieš slova a dáš tam D. Oh, fuck. Oh, man. What's that thing? Well, that thing is, I don't know. Voda. Super. I like voda. Oh, fuck. Čo to sakra je? OK, není také veľké. Nič som nevidel. Aspoň toto beriem, že tu budem stráviť trošku dlhšie, ale tak ako môžem urobiť sa viac časti. Času to, dávam si fotku. No. Čím to guys naplní?